Čaute všetci, dneska je tu Matej Mine a Buba. Dobrý deň! Áno, to je môj kamarát Buba, ktorý je teraz hosťom v Gebulbockom videu. Áno, natáčame aj po slovensky, ktorý ste nevedeli. A teraz toto video sa volá Učím hrať kamaráta Minecraft, že je tak. Jasné. No, a ja už nebudem zdržovať a môžeme ísť na video. Buba. Najprv ťa idem naučiť, že ako sa otvára inventár. Podľa teba, ako sa otvára inventár? Že klikneš na tie kocečky, čo sú tam dole. Nie. Musíš tlačiť Ečko na klávesnici. Jaj. Otvorí sa ti inventár a výber blokov. Vlastne môžeš tu building blocks, colored blocks, natural blocks, functional blocks a redstone blocks. Takže tipni si. Aj keď tu máš tools, unitals, combat, food, drinks, ingredients a spawn eggs. Tipni si, ktoré je na stávanie. No tak na stávanie bude asi toto bowling, jak ja dobre poznám angličaninu. Veľmi dobre poznám angličaninu. A na bojovanie? Na bojovanie však to je aký meč tam bude, víš. Výborne. Meč a natural blocks. Jaj, to bude toto. Tam je taká trávička. A farebné bloky? Výborne. A také suroviny a také veci? Vajca! Nie toto. Jablčko. Nie. Iron ingot. Dobre. No, takže teraz sa niečo naučíme o Minecrafte. Môžeš si pomocou F3 a F4 pomocou F3 a F4 si môžeš meniť mody, takže F3, F4 si môžeš dať survival mod, potom si môžeš dať ešte adventure mod, to nemôžeš ničiť bloky, a ešte spectator mod, takže môžeš lietať blokov, môžeš sa pozrieť do caveky a máš takéto zvýhodnenia. Trošku sa mi to laguje. Chcem ten obyčajný mod. Chceš, no, obyčajný mod je survival. Jasné. Takže toto je survival mode, môžeš ničiť bloky, pomaly sa ti ničia, ale keď máš napríklad kreatív, tak sa ti rýchlo. Tak ja chcem taký kreatív. No super. Takže, chceš si niečo poskladať? Z akého bloku? Máš tu na výber rôzne veci. Wow. Čorné. Čorné? Áno. Napríklad také. Čo ty na to? Postav si domček. Takže, no, ešte ti ju ukážem. Už som sa bál, lebo keby to bolo takto a to by bol sneh, tak to by bolo hrozne. A to je zlé znamenie. Takže domček sa stáva tak, že potrebuješ vedieť základné informácie. V ideš dopredu, S ideš dozadu, A ideš doľava a D ideš doprava. Dobre, skús ísť dopredu. Dozadu. Doprava. Nie, doprava. Jaj, to je pravá strana. Áno, takže ničí sa ľavým klikom, pravým sa stavia. Tak skús. Skús. Či ideme staviať? Nie. Nič. Wow. Čakaj, ešte toto takto nastavíme. Musím ísť trošku do peči. Jaj. Tak. Bum. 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 Všetko toto zastavať. Ako sa pohybuje. Tak. Wow. No, to si trošku zničil. Tak. Wow. Vidíš, super, zastával ti dieru. Je. Zúrka. Zajac! Super, dobre. A teraz ti ukážem ja, ako viem rýchlo postavať dom. Čo ja viem, vyberem si náhodný blok, napríklad tento. Dobre, super. Tehly! Dobre, túto oranžovú. To nie je až také zle, dobre. Môžeme stopnúť stopky, napríklad na mojom mobile. Dobre. Hodiny, stopky, teraz. Takže, idem postaviť základný domček, kde sa zmestí jeden človek. Čo je, dobre, dáme ešte takto jednu vrstvu. Nebude to nič pekné, lebo idem na čas. Chápeš? Dobre, to dáme takto. Ale dobrý to má zvuk, že?
slovenský a zdravý. Ja viem. Ježiš, čo som to spravil? Dobre. Ideme rýchlejšie. Speedrun. To som už tak dlho nerobil, že buildovanie na rýchlo. Takže je to tak? No super, to máme tak. Spravíme dvierka napríklad tu. A spravíme okno napríklad tu. A ešte spravíme okno tu. Wow. Za 44 sekúnd. No. A toto bolo z tohoto videa všetko. Dajte like a odber. Áno, budeme pri ďalších videách s vami. Jasné. Však Ginak. A vidíme sa u ďalšie videa. Čau! Dovidenia!